Naučil som sa vystačiť s tým, čo mám. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Môj Boh vám splní každú vašu potrebu. Pavol spája spokojnosť nie s okolnostiami, ale s učením sa dôvere. Vie žiť v nedostatku aj v hojnosti, pretože jeho istota nestojí na tom, čo má, ale na tom, koho má. Spokojnosť je ovocím vzťahu s Kristom, ktorý dáva silu niesť hlad aj hojnosť bez straty vnútorného pokoja. Božie zasľúbenie nie je, že dostaneme všetko, čo chceme, ale že Boh naplní to, čo skutočne potrebujeme. Myšlienka na zamyslenie. Skutočná spokojnosť rastie vtedy, keď sa učíme spoliehať viac na Krista, než na okolnosti nášho života. Otázka pre teba. Ako reaguješ, keď sa tvoje modlitby nenaplnia tak, ako si očakával? A čo ti to odhaluje o tvojej dôvere v Boha?